Aj keď úcta k ľuďom by mala byť prirodzenou súčasťou spoločnosti po celý rok, predsa len existuje mesiac, počas ktorého kladieme na tieto princípy väčší dôraz. Je ním október, mesiac úcty k starším. Stalo sa už neodmysliteľnou tradíciou, že v tomto mesiaci sa vo veľkej sále Mestského kultúrneho strediska pripravuje pre seniorov nášho mesta kultúrny program pre spríjemnenie ich jesene života. V tomto roku vystúpili na pódiu Zdeněk Sichra, Nora Blahová a Martin Jakubec. Tento deň mám veľmi rada. Zúčastňujem sa každý rok. A som rada, keď sa tu stretnem s ľuďmi dobrými, s priateľmi. Ešte aj s takými, čo niekedy, keď som bola mladá, sa tu stretneme. Prídem si popočúvať dobrú hudbu, už takú pre starších ľudí proste. Aj, že tu stretnem známych proste, aj uvidím známych, ktorých som dlho nevidela. Takže rada mám takéto podujatie. Sme starší ľudia, ale radi chodíme, sme spolu, robíme kadejaké veci, chodíme na vychádzky, chodíme na výlety a proste si užívame. V každej morálne vyspelej spoločnosti sú starší ľudia skupinou, ktorá sa vo všeobecnosti teší úcte. Ako vnímajú prejavy tolerancie a úcty zo strany mladších obyvateľov nášho mesta Michalovskí seniori? V období mojej mladosti, keď ja som bola ešte mladá lekárka a pracovala som na obvode, tam bolo veľa pacientov starších ľudí a my sme si ich strašne vážili. Tá úcta tých mladých je veľmi málo, ktorí dávajú úctu, ale sú aj takí, nájdu sa dobrí medzi nimi. A to záleží aj od starých ľudí. Jak sú naladení, či sú milí, či sú úcti. Ja si myslím, že starší ľudia by mali učiť mladých. Aj sociálny program v našom meste vychádza v ústretí jeho starším obyvateľom. Máme už po určitom veku, dostávame ten preukaz, na základe ktorého môžeme potom využívať mnohé vymoženosti máme. Či v knižnici, či na kúpalisku, či môžeme zadarmo parkovať, čo je pre mnohých ľudí, ktorí sú v sociálne slabšej situácii. Napriek snahe zo strany mesta i štátu je pri starostlivosti o seniorov vždy čo vylepšovať. Je veľa starých ľudí osamotených. A čo si nevedia vybaviť, alebo nevedia sa orientovať dobre, a tak bolo by dobre, keby im bol kto pomôcť, keby za nich kto išiel vybaviť dačo, ja neviem, už myslím také úradné veci, alebo tak, čo potrebujú. Akcie organizované pre seniorov sa už pravidelne tešia veľkej obľúbe. Rovnako tomu bolo aj počas podujatia vďaka vám. Ako by sa aj v našom meste naplňali slova madam Kiry Sklodovskej. Čím človek viac starne, tým viac cíti, že schopnosť tešiť sa z prebiehajúcej chvíle je cenným darom. Chceme, aby každý deň bol sviatkom.